Here we go. Wave your hands in the air. Get on the dance floor, move around. Tak, a je to tu znova. Vysnívaný deň pre milovníkov dvojkolesových tátošov. Už po 47. krát, v piatok 13. júna 2014, sa v Nižnej na štart postavilo 710 cykloturistov z viacerých štátov vrátane Slovenska. Cyklisti majú za sebou futbalovú noc, začiatok majstrovstiev sveta v Brazílii, kde včera domáci porazili Chorvátov 3-1 v otváracom zápase. Ale z Južnej Ameriky poďme späť do Nižnej. Po krátkom programe tanečnej skupiny Harlequín nasledovalo privítanie predsedu cykloklubu Miloša Kuboša a starostu obce Nižná inžiniera Jaroslava Rosinu. Štart bol o 8 hodine z predobecného úradu a hotela Arman v Nižnej. Cyklisti sa v propagačnou jazdou po Nižnej odobrali na Tvrdošín, Trstenú, Liesek, Čimhov, Vitanov, Hladovku, na hraničný priechod v Suchej Hore, do poľského Chocholova, ďalej na Zakopané, Ždiar, kde je koniec prvej etapy. Cyklistom želáme krásne počasie a veľa hodnotných zážitkov. Pre Cykloklub Nižná vyrobilo štúdio M+M Nižná. Takže priatelia, dovolte, aby sme pristúpili k tej oficiálnej časti a tým bude slávnostné príhovory starostu obce a predsedu cykloklubu. Vážení priatelia cykloturistiky, milí hostia, dovolte, aby som vás privítal na 47. ročníku medzinárodného podujatia okolo Tatier 2014. Dovolte mi, aby som privítal aj nášho hostia, inžiniera Jaroslava Rosinu, starostu obce Nižná, a zároveň ho prosím o príhovor. Ďakujem veľmi pekne. Nebudem vás trápiť dlhými príhovormi. Som veľmi rád. V mene občanov Nižnej vás opäť po roku vítam tu v priestoroch Nižnej. S potešením môžem konštatovať, že toto podujatie
nie že neklesá, ale stúpa na popularite, stúpa na svojej vážnosti a sile. Dokonca sme si všetci vymodlili aj krásne počasie, ktoré dúfam vás bude sprevádzať všetky 3 dni a prajem vám, aby ste si toto kultúrno, spoločensko a hlavne športové podujatie v zdraví všetci užili a vrátili sa bez nejakých úrazov naspäť do Nižnej. Takže vás srdečne vítam ešte raz. Všetko dobré, hlavne veľa zdravia. Držím vám palce. Ďakujem pekne. Ďakujem starostovi za jeho pozitívne slova. Na záver otvorenia nášho podujatia mi dovolte popriať vám šťastnú cestu bez defektov, priaznivý vietor, pekné cyklopočasie, veľa krásnych zážitkov z podujatia a šťastný návrat domov. 47. ročníku 3-krát hurá! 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 Ďakujem pekne. Nižňanská partia. Pavkáči, ako sa vám zatiaľ šlo, Paľo? Výborne, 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 vládzeme. Hej. Vládzeme. Leno? Najlepšia trasa. Dobre. Počasie? Ideálne. Môže byť.